aby zachránila lokálne rádio. Naše rádio potrebuje súťaž v pečení a súťaž potrebuje vás. Potrebuje nezadaných mužov. Skúsite niečo upiecť? Nie, chcem praženicu. Ale čo, ak sa do jedného z nich... V tomto meste je aspoň 100 nezadaných chlapov. Požiadajte ich. Ale vy ste pekný cudzinec. Pekný? Zamiluje. Niečo tomu chýba. Láska. Premiéra romantického príbehu. Niekedy je v živote najlepšie to, z čoho sa ti rozbúši srdce. Ako som sa do teba zaľúbil. V sobotu o 20:30 na Doma.